Nuž. A odbyla tá správna hodina. Všetci sa tu dúfam cítite ako jedna veľká folklórna rodina, bo prichádzajú v tejto chvíli šarvanci, šarvanci, o ktorých vám prezradím asi to, čo si o sebe napísali. Čujte. Sme slovenský folklórny súbor pôsobiaci v Prahe. Vznikli sme v januári v roku 2002 s cieľom vytvoriť si príjemné prostredie, v ktorom by sme mohli rozvíjať svoje tanečné, spevácké a muzikantské schopnosti. Rovnako, ako sa zúčastňovať a tešiť z rozličných folklórnych festivalov, vystúpení, no a v neposlednom rade tiež zo svojich vlastných nácvikov, skúšok a tešenia divákov sveta, ktorý nás vidia. Z každého rožka vraj troška. Do kontaktu s divákmi sa dostávame predovšetkým na vystúpenia a folklórnych festivaloch v Českej republike, ale aj na Slovensku. Sme napríklad pravidelnými účastníkmi Medzinárodného folklórneho festivalu Jánošikov Dukát v Rožnove pod Radhoštiem. V minulosti sme sa takisto niekoľkokrát zúčastnili festivalov Pražský Jarmark, Akademický Zvolen na Slovensku, Akademická Nitra či folklórnych slávností pod Poľanou v Detve. Veselé spomienky zo sveta sme si priviezli z festivalov v Šanghaji, v Čínskej ľudovej republike či z rumunského Čertopotoku alebo Banej Luky v Bosne a Hercegovine. Každý rok nás môžete vidieť na našom tradičnom predvianočnom vystúpení, a to v spoločnosti s veľmi zaujímavými hostiami. Pri tancovačkách verejnosť organizujeme pravidelne pre tradičné to školy pod vedením tých najlepších tanečných pedagógov zo Slovenska. Nezabúdame ani na našich potenciálnych pokračovateľov, a to je dôležité. A niekoľkokrát si rôzne pripomíname detské školičky, tanca, folklóru a kreatívne dielničky. No a z tej svojej kreatívnej dielničky si folklórny súbor Šarvanci pripravili dnes pre vás vstup pod takým nezvyčajným, ani nie že názvom, ale účinkovať s nimi bude dievčenská skupina, to budú spevy z Plavnice. Ak neviete, kde je Plavnica, nachádza sa na východnom Slovensku, Spiš, pri Starej Ľubovni. Posielam voštek pod nožtek. A takže odtiaľ dievčenské spevy. Pri Starej Ľubovni. No. A potom, aby som nezabudol, prepáčte, už mám z vás domúčený mozog. Hrá cymbalová muzika, abov, hej. Abov to je zase časť takého historického územia, ktoré sa rozprestiera tak v priestore Košíc. Je to späté aj s Maďarskou republikou, ale jednoducho. Sú to Šarvanci. Šarvanci to sú ľudia veselí, ktorí nemajú problémy s tým prejaviť sa dľa vlastnej vôle ako slobodní ľudia. Šarvanci, Plavnica, Abov, na toto budete mať o chvíľu svoj názor. Jednoducho, nie sú štvanci, sú to Šarvanci. Zívky šekúpajú,
Žila, jakým teraz ja.
Ďakujem šarvancom, ako aj dievčenskej skupine Plavenica, na cymbalovej muzike Abov Ďaka. A pokojne môžeme takýmto potleskom a tým krásnym hlasom, že privítať aj folklórny súbor Šmikňa. Vy ešte nemáte Abov za sebou? A prišla tá chvíľa, tak moderátora tu majú za debila. Vy ste tá cymbalová muzika Abov? Tak odkiaľ ste mi povedzte, preboha divýho, tam nemám prehľad v zákulisí. Šarvanci z Prahy. Milí moji drahí, konečne sa ozvali šarvanci z Prahy.
hudbe, muzike, abom a folklornému súboru Šarvancom. Nuž, a poďme teraz na tú šmikňu. Šmikňa, folklórny súbor, abov. Spomínal som, že abov, to je kraj, ktorý sa rozprestiera niekde pod Košticami smerom na to maďarské územie, Maďarskej republiky. A abov existuje tam doteraz a hlavne veľa dobrých ľudí, spevákov, tanečníkov, ktorí sa doteraz snažia zviditeľniť práve že túto oblasť. Dôkazom toho je aj choreografia, spevy a tance folklórneho súboru Šmikňa. Dovolte mi tento súbor opäť pár slovami predstaviť. Folklórny súbor Šmikňa o piesne, tance z rôznych regiónov, ako okolie Čerchovej, Liptova, Zmijavy, Horehronia, Podpoľania, Kemera, Šariša, Spiša, alebo Zemplína. Po rozdelení Československa bol vlastne prvým folklórnym súborom zástupcom národnostnej menšiny Slovákov tu na Severnej Morave. Za dobu svojej existencie súbor Šmikňa absolvoval celý rad úspešných vystúpení na medzinárodných folklórnych festivaloch nielen doma, ale aj v zahraničí. No a samozrejme, treba spomenúť taktiež vystúpenia na regionálnych prehliadkach či festivaloch na rôznych miestach v Českej republike, ale i po celej Európe. Tanečnú časť tvoria nielen študenti stredných a vysokých škôl, ale i pracujúci z Ostravy a okolia. Šmikňa je amatérským súborom s vlastnou cymbalovou muzikou. Nad tým slovom, že amatérským, som sa tak troška zamyslel. A háda vám to predvedú oni normálne, lebo spievajú, tancujú so srdcom, s dušou profesionálne. Thank you.
Zákulisí teraz rozmýšľal, ako uviesť ten ďalší vstup. A napadla mi taká myšlienka, že viete, že aj taký populárny český spevák Michal David má vzťah k folklóru? No áno, pretože folklórny súbor Púčik z Brna vznikol ako detský folklórny súbor pred mnohými rokmi, a boli to tzv. Poupata, jo? Poznáte tú pesničku na Spartakiáde? Takže Michal David tu síce nie je, ale chcem iba povedať, že z tých detí z folklórneho súboru detského Púčik sa stali už dospelí ľudia. A predstavte si, zatancujú vám, zaspievajú, možno všetko to folklórne v rámci celého Slovenska, ale dnes špeciálne pre vás si pripravili tance z východnej. Folklórny súbor Púčik a tance z východnej. Tlieskajte, poupata. Všetké oni poslali, čo kraje rovné
Na dvoje, ešte je to na dvoje, budeš moja, ale vo nie.
milí moji ľudia drahí, skôr než vystúpi folklórny súbor Šarvanci z Prahy, rád by som sem na toto javisko pozval nejakých manželov. Napríklad vy tu ste manželia, čo? Nie ste? A to sú cudzí chlapi? A vy sa ako voláte? Milá moja Janka, budete spomínať do ránka a vedľa vás kto sedí? Jozef a Janka, nech sa páči, poďte sem hore. Rýchlo, ja vás zoznámim pred Šarvancami, lebo Šarvanci to sú ľudia taký slobodnej nálady a všetko možné. A sú tu Šarvanci dvaja, Janka a Joško. Inakže pokračujeme v dnešnom programe takzvané rozprávkovo. A ja vám teraz chcem povedať taký vymyslený príbeh o tom, ale skutočne vymyslený príbeh o tom, ako Joško prišiel na pýtačky k Janke. V tomto prípade, keďže to má byť rozprávkový príbeh, žil kráľ Jozef na istom zámku a na istom zámku alebo hrade žila kedysi princeznička Janka. A pýtačky vyzerali asi takto. Pik, pik, pik. Bolo 18 hodín. RTVS vysiela rozprávku na dobrú noc. Rozpráva Jozef Krone. Plilin, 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 plilin. Drahé moje deti, za 7 moriami, 13 oceánmi a 5 ľadovcami žil kráľ Jozef. Mal 4 synov a 3 dcery, kým mu na to kráľovna neprišla. Zaľúbený bol do princezničky z vedľajšieho zámku, a tak jedného dňa nasadol na tátoša. Tri dni mu trvala táto cesta na skoro zdochnutom koňovi, kým prišiel za vyvolenou svojho srdca a pokľakol pred ňou. Ľakni. I hovorí: drahá moja ruža, nechceš ma ty, Janka, princeznička, za muža? A princezna Jana rezolútne mávla rukou takto: v žiadnom prípade. Ale Jožo nasadol na zničeného tátoša. Prišiel do svojho zámku, ľahol si na posteľ, nešťastný, ale žil šťastne. Veľa rokov chodieval po krčmách, pil, fajčil a spával s kým chcel. Dobrú noc, milé deti. Kráľ Jozef a kráľovná Janka. Teraz mám uviesť folklórny súbor z Prahy, folklórny súbor Šarvanci. Myslím, že tak šarmantne, tak slobodne, tak humorne, ako v tejto rozprávke vystúpia aj oni. Pretože majú pre vás pripravené tance, spevy z Liptova. Dokonca to bude dievčenská spevácka skupina, ktorá ponúkne tie piesne z Horehronia priamo zo Šumiaca. Nuž, a čo prezradiť o Šarvancoch? Sú to vlastne ľudia, ktorí ten súbor založili tesne po tej nežnej revolúcii
To znamená, ako mi povedali, žijú už tak 20 rokov, aj keď revolúcia bola pred 30 rokmi. A sú to Slováci, ktorí študovali v Českej republike na tunajších vysokých školách. Ale tú slovenskú šarmantnosť si zachovali. Nech sa páči. Nebojím sa pána. Hop! Irasa, a nebolo ľuto na ani diváca. Irasa, a nebolo ľuto na ani diváca. Thank you.
ori, čo drevo z vás horí. Ej, čože by horelo, javorovo drevo. Ej, čože by horelo, čože by horelo. Moje srdce planie, keď vidím Rožnov. Sťavy moje rodné na Slovensku pod Poľanie. Keď sa nesie cez jarky ľúbezný hlas
husličiek, cymbalu alebo fujarky. Na úpečiach týchto strmých dolín rozlieha sa vleče vôňa malín. Vôňa živíc aj mekých driev a štebotavý vtáčí spev. Letí sokol, pod ním lúka, krásny pohľad sa mu núka. Statné jedle, aj tichý háj, taký je ver aj tento kraj. Ale len čo predník na husliach vykúzli pár tónov, zachveje sa duša človeka, ako lístie v korunách stromov. Úchvatný to vtedy tanec mlade, až srdce v hruči bije. Ľudia dnešným roženou pod Radhoštem dnes spieva, v Rožnove sa dnes žije. Folklórny súbor Dunajec a tance Hore Hrodu.
naozaj napadlo mi, čo si vy predstavíte pod pojmom šmikňa. Áno, kováčska dielňa, správna odpoveď, lebo moji rodičia, keď žili a ocko žil v samostatnej izbe a nedovolilo maminke ani nám, aby sme dovnútra vošli, pretože on mal tam svoj taký pokojne usporiadaný neporiadok a mama nazvala tú jeho izbu, že šmikňa. No, v tej šmikni sa naozaj v otcovej izbe netancovalo, ale tancovať vedia práve, že folkloristi z folklorného súboru Šmikňa z Ostravy. Prečo Šmikňa? Správna odpoveď, kováčska to dielňa. Za starých to čiaž. Šmikňa. Tak, tak, tak. A poviem vám, že títo ľudia z folklorného súboru Šmikňa, keďže pochádzajú z Ostravy, asi nejako tak trošku aj boli spätí s tou prácou kováčskou, s tým železom, s tým tavením, so všetkým tým, čo v Ostrave sa pred pár rokmi dialo celkom normálne. Šmikňa. Tak som si povedal, že budeme vraj pracovať, súboristi moji, tvrdo, lebo to kováčstvo, šmikňa, tá tvrdá robota aj v tanci a speve znie hrdo. Folklórny súbor Šmikňa z Ostravy. Pojavíma za snejce, prinesem ti červená ruža, biela pijáka čerešne. Čerešne si zažráva, zasmiaci sa červená ruža, biela pijáka veselia. Yeah.
čo tak dodať na záver? O vašu priazeň sa dnes podvečer tu v Rožnove pod Radhoštiem uchádzali folklórny súbor Púčik. To sú iba zástupcovia Púčika. Ten tam stojí ako strúčik. Hádam ti, do rána zakvitne tvoj púčik. No. O vašu priazeň sa tiež uchádzali členovia folklórneho súboru Dunajec. Na dnešnom Rožnovskom pľaci vystúpili aj Šarvanci. Bola to síce pre účinkujúcich zabaviť vás, potešiť drina, o to sa pričinili aj členovia folklórneho súboru Šmikňa. Adam, ako vy ste tlieskali, jak týmto upršaným nebesiam spínam teraz tieto moje útle dlane. Dedictvo otcov, zachovaj nám, Pane. Pekný večer.